Part 2. Idem si spraviť dog skin na Robloxe. Oki, ahoj. Ahoj. Tak ja zatiaľ napojím. Kamarátky, Všetci povedali ahoj! Dievčatá, neuveríte. Čo sa stalo? Všetci povedali čo? Jedno dievča so mnou, Darčeka, bola kamoška a potom. Ja som jej teda povedala, nechcem byť s tebou. A čo sa stalo? Babetku sa pokýtalo? napojím moju dať kamarátku Oki. Všetci povedali oky! Zdenka? Vy sa poznáte? Áno, ja som s ňou bola jog kamarátka, ale Dokka potom už sme. Neboli, lebo mi Doka povedala. Ze som noob. Lebo som ešte ani nemala Doka Robuxy, ale Natália mi poslala viac dať než Tima s Eileen. Ažan? Prečo si to spravila? Priznaj sa, lebo tá odpojme. Lebo je noob. Tvoja a Natalinka odpojila Eileen 2, 3, 2, 3, 2, 7. Tak spravíme face reveal. Všetci povedali áno. Tak začínam, je mi 11, som Natália, a vyzerám takto.